Hej. No, takže zdravím všetkých, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska si ukážeme, čo by ste si mali zobrať na motocross, alebo keď ste si kúpili pitbike a neviete, čo si na to máte kúpiť. V tomto videu vám to ukážem. Keď sa ti toto video páči, nezabudni dať like, odber a do komentáru napíš, na čom jazdíš ty. Budem veľmi rád, keď to niečo napíšeš. Jedna vec k rybárskym videám ešte, to som chcel povedať. Rybárske videá na tomto účte budú o mnoho menej, ako ste si mysleli. Viacej to bude s pitbajkom a speedbajkom. Hej, aby sme si porozumeli, že to bude s pitbajkom viacej súvisí tieto videá. Toto je všetko asi a môžeme sa už pustiť do videa. Dobre, takže premiestnil som sa tuto na moju posteľ. Teraz vám vlastne si do seba budem dávať dole veci. A budem hovoriť, či to je také hlavné, alebo je to už také pre väčších profesionálov. Čiže začneme asi ako pre okuliármi. Keď nechceš, aby ti išla mucha do očí, tak takéto pekné okuliare, takéto stovkové, hej. Nájdeš to v všelijakých obchodoch. Určite to nájdeš v všelijakých obchodoch. Hej. Tieto mám z Motozem. Boli dosť drahé. Tu môže na cenu. A ako ďalšie rukavice. Rukavice sú tiež dosť hlavné, keď nechceš, aby ti zamrzli prsty, bráško. Tiež stovka je najlepšia firma, čo vyrába takéto veci. Od stovky tu máme rukavice. Potom, ak ideme ešte ďalej, posunieme sa na helmu. Helma to je jedna z najhlavnejších, pretože keď dopadáš, tak aby si nepadol na hlavu, ale toto ťa trocha uchráni. Aspoň troška ťa to uchráni, takže hej, takáto helma. Toto mám z, neviem, Herbach či Rembach, či tak nejak sa to volá. Takže ako ďalšia helma. Ako ďalšie je potom tento dres, ktorý mám na sebe tiež. Tento dres sa tiež nosí, aby ste potom nevyzerali takto ako úplný debil. Sice niektorí to nosia akože takto, ale nenosil by som to úplne. Fakt ne, radšej s tým dresom. Čiže ako ďalšie tu teda máme takýto dres. Toto mám z, neviem, a ako ďalšie tu máme chránič tela, ktorý vám musí byť uši, tak sa to nosieva, lebo keď je veľký a plávate v ňom, tak vám to, čo ja viem, môže ísť dole z lakťa, pôjde vám to takto dole a udrite sa rovno na lakeť a môžete si ho vyklobiť. Takže najlepšie je si kupovať také, čo na vás hneď sedia. Vlastne takto to vyzerá. Toto je na chrbte. Tak. Gate, bohužiaľ nemám. Ale toto sú nejaké tie základné veci, čo potrebujete mať. A ukážem vám, ako sa to oblieka. Oblečíme si to vlastne takým spôsobom, že najskôr začneme týmto chráničom na celé telo. Na ruky sa to dá najskôr. Potom na druhú ruku vyhnete trocha. Vyzerá, že som trocha z nejakého filmu, nejaký taký nabuchaný motorkár. To je dobre, čo? Vyzerá, jak nabuchaný motorkár. No, ale ja nechcem. Nevadí. Možno aj dohodne. Potom, ako ďalšie, si zalepíme tento dolný opasok, čo máte na takto na bruchu, na pásek. To sa zalepí úplne jednoducho, si natiahnete, potrebujete. A prvú vec máme na sebe, vyzerá to takto nejak, takto. A takto z bokov, tu máte brucho. Ako ďalšie si teraz na sebe oblečiete tento dres. Je jedno, aký máte, to už je na vás, aký sa vám páči. Mne sa najviac páčil tento. A toto je taká vec, že on sa vám tu hore
jak máte toto, tak tu sa vám niekedy zachytí za týmto a musíte si to dať celé dole. Mne to teraz normálne po prvýkrát nedalo zachrániť. Teraz sa to ale stať môže, nestalo sa našťastie. A keď vám vlastne, keď si dávate ten dres a chrániče vám idú hore, tak si ich natiahnete dole, úplne nižšie. Teraz to natiahnem. A vlastne už máme na sebe dve veci. Dres a chránič. Ako ďalšie následuje príľba bez okuliarov, tak sa to dáva lepšie. A okuliare sa dávajú aj tak úplne jednoducho, čiže zoberieme za dve ucha, čo sú vnútri a dáme si to na hlavu. Zavrieme. A teraz idú ešte okuliare, čo sa dá takým štýlom, že chytíme si ich tu vzadu, dáme si ich sem dopredu a takto si ich poťahneme tuto dozadu, ako je toto, na túto stranu. Bude vidieť takto vyššie, aby to bolo v tomto úseku. A vlastne už mám na sebe okuliare, helmu, dres a chránič. A už nám iba zostávajú rukavice. A rukavice sa dávajú úplne jednoducho. Si roztvojíme a dáme si na ruku. Prvá rukavica a už iba druhá. Dve rukavice máme na sebe, chránič máme na sebe, dres máme na sebe, okuliare máme na sebe, helmu máme na sebe, gate nemám ani boty, ale však to sa dáva úplne obyčajné. Boty sa dávajú ako boty a gate sa dávajú ako gate. Keď sa ti toto video páčilo, daj rozhodne, nezabudni dať like a odber. Vidíme sa pri takýchto ďalších videách. Keď na tomto videu bude 5 lajkov, tak sa pôjdeme previesť na mojom pitbajku. No, je to taká skôršia kroska, ale je to pitbike stále. A hej, ďakujem, že si to sledovala sem. A nezabudni si pozrieť ďalšie videá. Čau zatiaľ, Bráško.